Bam, čajte dogo, vítejte pri ďalšom videjku. Ešte v živote som pri vlogu nemal na sebe čapicu. A dôvod je taký, mám momentálne najdlhšie vlasy, aké som kedy mal. Takže keby som si dal teraz túto čiapku dole, tak vyzerám ako zadok čiernej ovce, alebo Slash zo skupiny Guns N' Roses. Dneska som si pre vás pripravil video, v ktorom mám ochutnávať mexické sladkosti, ktoré mám od známej, ktorá je z Mexika. A ona mi donesla takýto plný sáčok, víte, je tu meno Daniel. Takže som to nikde nečorol, máte tu dôkaz. A o Mexičanoch sa hovorí, že oni majú veľmi divné chute. Že ich sladkosti sú pálivé, kyselé a sladké zároveň. Slováci sú zvyknutí na horálku, arašidov, keksíku a čokolády. Čo je lepšie? Lízatko, je sladké. Sovietky sú slané. Ale Mexičania to miešajú nejako všetko dokopy. Neviem, ako im to môže chutiť a už extra neviem, prečo majú vôbec pálivé cukríky. Ale povedal som si, že to bude pre vás zaujímavé vidieť reakcie Slováka, keď to bude testovať. A keď tu už toho mám celý balík, ktorý to je síce pár mesiacov, takže neviem, či to je ešte dobré. Možno to bude zle chutiť iba kvôli tomu, že to je pokazané. Ale uvidíte, ako budem na to reagovať. Ako prvé tu máme Ring Pop. To nie je zaujímavé, to máme aj na Slovensku. To je ten cukrík, čo si dáte na svoj prsteň. A potom to cucáte celý deň. A inak... Ahoj, Gogo. Ahoj, kto si ty? Som Juan. Aký Juan? Juan Podhorský. A Podhorský, no jasné. Vezmeš si ma. Čo? To nevadí, ja ťa ľúbim. Neviem. Tak tu máš prsteň. O, ten prsteň je tak veľký. O. Ah. Áno. A chodí to tiež nejak divne, nejak to naše. Ďalšia vec je lízatko cuentamenta. El es cáncer. El es noche cuentamenta. Navšie na tom, že si aj nemôžem prečítať, čo v tom je, lebo to je po španielsky. Preto sa máte učiť po španielsky, aby ste vedeli, čo jete. Niečo medzi Belendrekom a čerešňovým cukríkom. Bodka. Potom tu máme ďalšie lízatko, ktoré je v tvare piva a volá sa... Tarito! El Tarito, como te sunter, rista pane! Ó, to pak vyzerá k pivo! To je úplne mega. Táto horná časť vyzerá skôr jak mozog, keď sa na to pozrite detailne. Hlavne to chutí úplne jak brufen, keď si pamätáte ako decka, čo ste mali ten sirup proti teplote, aby vám to znižil s nejakou prichuťou citrónu, pomarančov, neviem čo všetkého. Toto je úplne ono. A ešte na vrchu to chutí troška k marshmallow, mozog. Zatiaľ z tých troch vecí, čo boli všetko lízatko jedné veci, sa ani jedno neťahá na naše normálne klasické lízatka, lebo všetko to bolo nejak divné. Ďalej tu máme nejakú tyčinku, ktorá vyzerá ako keby bola z karamelu, volá sa Coronado Macaron. To bol nejak orechovník, to bude určite z orechov, určite bude. Hej, úplný orechovník. Moja karamelová tyčinka. Dobrá, to fakt odporúčam. Ďalej tu máme nejakú veľmi originálnu vec, takto sladko som ešte nevidel. Je to celé z plastu. To vyzerá jak taká malá injekcia. Aha, dal som to dole. Umyl som ten vrch, trošku som to zvlčil vodou a už to ide, to je tým, že to bolo staré. To je kvázi injekcia sladkej tekutiny tuto hore. Na toto si vytlačate. To aby mexickí chlapci mali inšpiráciu sa hrať so svojím piestíkom, ak viete čo myslím. OK, vytlačené dosť. Nevyzerá to chutne. Okay. Oh. Ja si pripraviť sáčok. Neviem čo to je, ale ďalej to jesť nebudem, OK? Mám tu ešte jedno, takže keby ste niekto mali zájem instantne sa dogrcať, napíšte komentár, ok? Ja vám to pošlem. Veľmi rád. Je tam napísané Pelón Pelo Rico Tangarido Original. To by mali byť nejaké mandarinky, ale chutí tak grcka. Prisám, je grcka. Pelón Pelo Rico, pogrcej sa, vyplivni to. Tak by sa to malo volať originálne. Ďalej nás tu čaká od tej istej firmy, tak neviem, či sa vám báť alebo tešiť. Pelón Pelonita Tamarido con Mango. To je nejaké lízatko od tých firmy. Toto lízatko, obožené, ne, toto lízatko vyzerá, že tá istá tekutina, čo je v tom druhom, čo vytláčate, je na paličke. Ešte lepší! Teď sa instantne pogrcáte díky paličce! Super! Fakt nemá význam, nechápem, prečo to vyrábajú. Viem, som idú stáť. OK, a máme tu poslednú novinku, ktorá bola v sáčku. Sú také fazulky, to môže byť dobré, s fazulkami mám zatiaľ dobré skúsenosti. Okrem tých, čo chutili jak šušeň.
cecioline, tamarinda confinato, tamarindo con chile, con frutta. Linea dorada. Oh shit! Teraz som si ešte možno na obrázku nakreslené chili. Chili a nejaké kako. Aspoň to vyzerá ako kako. Vidíte tamto? To vyzerá ako kako. To bude zaujímavá kombinácia. Chili a kako som ešte nemal naraz. Ne, že by som mal kako. Nejaké sušené ovocie. To bude sušené chili. Neviem, že to bude sušené chili. To je asi fakt najpresvedčivejší dôvod, prečo by som sa mal učiť po španielsky. Aby som vedel, čo jem z týchto vecí a mohol sa vyhnúť väčšine z tohto. OK, ja končím. To by bolo na dneska všetko. Ja už nemám chuť ochutnávať niečo ďalšie, aj keď tam už nič ďalšie nemám, čo som rád. Takže toto je moja výzva pre každého Mexičana, ktorý dorazí na Slovensko. Dobre, ja si pre teba pripravím takto kýbel brinze, našej typickej slovenskej, a ty to budeš musieť exnúť. Potom ti kľudne zjem sačok tohto, OK? Ak sa nezesereš, tak budem prekvapený. Ale myslím si, že to je ešte ľahký trest oproti tomu, že keby som zjedol tento sačok, by to išlo z oboch strán. OK, takže ďakujem, že ste si pozreli toto video. Nazvem to asi príručka, čo nemáte jesť, keď budete v Mexiku. Ak sa vám to páčilo, chceli by ste viac takýchto zaujímavých videí, ktoré nie sú ani vlogy, ani tagy, ale kde skúšame rôzne veci, tak dajte like. Poprípade napíšte, že aké veci by som mal vyskúšať, ochutnať, neviem čo, na budúce. Ale bolo by najlepšie, keby ste napísali niečo, čo by mi mohlo chutiť. Dobre, díky, majte sa, prajem vám krásny deň, čaute. Dobre, majte sa, uvidíme sa na budúce, čaute.